Portugalský ostrov Madeira sa nachádza 1000 km juhozápadne od pobrežia Portugalska. Ostrov prezývajú perla Atlantického oceánu a keďže je tu príjemne teplo po celý rok, známy je ako ostrov Večnej jary. Skutočný význam názvu ostrova je jednoduchý, v portugalčine Madeira znamená drevo. Pomenovali ho tak prví moreplavci, ktorí sem dorazili, pre veľké množstvo stromov a lesov. Madeira je skvelá voľba predovšetkým pre milovníkov prírody. My sme tu strávili necelý týždeň a toto je 10 najkrajších miest, ktoré sme na ostrove navštívili. Na čísle 10 je vodopád Cascada dos Anjos, ktorý sa nachádza na starej ceste ER101 z Ponta del Sol do Madalena de Mar na juhu ostrova. Zaujímavý je predovšetkým tým, že padá rovno na cestu z výšky 90 metrov a osprchuje vám tak celé auto, prípadne sa tu môžete osprchovať aj vy. V mestečku Santana na severovýchode ostrova sú Casas Típicas de Santana, typické pastierské domčeky používané počas osídľovania ostrova. Vyznačujú sa bielou stenou, červenými dverami a slamenou strechou. Nie sú už len turistickou atrakciou, slama sa mení každých 4-5 rokov. Funchal je hlavné a najväčšie mesto na Madeire s viac ako 100 000 obyvateľmi, čo je takmer polovica z celého ostrova. Pekný výhľad na mesto poskytuje kabínková lanovka, ktorá vás za 15 minút zavezie od pobrežia až do štvrte Monte. Zaujímavou až bizarnou atrakciou v Monte je jazda dole po ceste na drevených saniach, ktoré obsluhujú tzv. Carreiros oblečený v bielom so slamenými klobúkmi. Celkovo je Funchal rozmanité mesto a určite stojí za prechádzku. Sedmičku obsadilo mesto Porto Moniz na severozápadnou cípe Madeiry. Preslávil ho najmä prírodný komplex lávových bazénov, ktorý je veľmi populárny ako u domácich, tak u turistov. Ak uprednostňujete pláž, nie tak ďaleko, hneď vo vedľajšom mestečku Seixal je jedna z najkrajších pláží na Madeire s čiernym sopečným pieskom. Všade okolo vás sú vysoké zelené útesy, z ktorých padajú vodopády, najznámejší z nich je Véu do Noiva. Na najzápadnejšom cípe ostrova je majak Farol de Ponta do Pargo. Majak je dodnes funkčný, nachádza sa na takmer 300-metrových útesoch a je odtiaľto krásny výhľad na Atlantik a členité pobrežie Madeiry, tiahnúce sa južnou aj severnou stranou ostrova. Pár minút od majaku autom vás krátka prechádzka privedie ku jednému z najvyšších vodopádov na Madeire, Garganta Funda, ktorý padá priamo do oceánu. Naše 5. miesto patrí levade Caldeirão Verde. Levady sú úzke kamenné zavlažovacie kanále, typické pre Madeiru, ktoré križujú takmer celý ostrov. Často sú sprevádzané turistickými chodníkmi a toto je jeden z najpopulárnejších, nachádza sa nedaleko mesta Santana.
Vedie prakticky po vrstevnici, v strmom svahu krásnym vavrínovým lesom a cez viaceré tunely. Po 6 kilometroch dojdete k jazeru Caldeirão Verde, ktoré sa nachádza v úzkej rokline a voda do neho padá vodopádom z výšky 100 metrov. Naozaj úchvatné miesto. Na horskej plošine Paul de Serra na severovýchode ostrova je les Fanal. Madeira je posiatá vavrínovými lesmi, kedy si ho celý pokrýval prales známy ako Lauri Silva. Dnes pokrýva už len 16% územia a je chránený v UNESCO. Fanal je jedným z jeho pozostatkov, niektoré stromy tu majú až 500 rokov. Na plošine je často hmla a to vytvára pri prechádzke lesom zážitok ako z rozprávky. Ponta de São Lourenço je najvýchodnejší cíp Madeiry. Celý polostrov má malú nadmorskú výšku, nezachycuje tak oblaky a vlahu a výsledkom je suchá klíma. Zrazu ako keby ste sa ocitli na úplne inom ostrove. Namiesto dažďových lesov sú tu samé skaly a maximálne tráva. Krátka hodinová túra vás zavedie na vrch Pico do Furado s výhľadom na maják na malom ostrove Faro. Táto prechádzka nad strmými útesmi si zaslúži bronzovú priečku. V samom srdci ostrova v doline Rabacal sa rozprestierajú dve najpopulárnejšie túry na levadách, Levada das Fontes a Levada do Risco. Pekný 11-kilometrový okruh vám ukáže obe levady. Po zostúpení do doliny pokračujte na Levadu das Fontes. Prechádzka vedie prostredím, ktorý pripomína ozajstný dažďový prales. Na konci je lagúna a do neho padá voda z 25 prameňov. Po ceste naspäť nezabudnite odbočiť k vodopádu Risco. Na viacerých kaskádach padá z výšky asi 100 metrov. My sme tu zablúdili až podvečer a mali sme ho takmer úplne pre seba. Hotová džungľa. V podstate v každom rebríčku končí na zlatej priečke hrebeňová túra medzi dvomi najväčšími vrcholmi Madeiry z Pico de Areiro na Pico Ruivo. Na druhý najvyšší vrch Pico de Areiro sa dostanete aj autom, odtiaľ vedie krásny chodník ostrými hrebeňmi, vytesanými schodmi a niekoľkými tunelmi na najvyšší vrchol Pico Ruivo. Výhľady sú zaručené celou cestou, tak ako sú zaručené aj prelietajúce oblaky, ktoré dodávajú na atmosfére tohto výnimočného miesta. Celá túra tam a späť má 11 km a dá sa prejsť za pol dňa. A ak vyslovene nemáte strach z výšok, jednoznačne ju nemožno pri návšteve Madeiry vynechať. Madeira je naozaj výnimočná. Na malom ostrove nájdete neskutočne rozmanitú prírodu. My sme toto všetko stihli za jeden týždeň a doporučujeme všetkými 10.